Takže je čas na recept. No a podľa ingrediencií môžete hádať. Áno, ide o kurací paprikáš. Najskôr si zaťahnem cibulku. Takto pekne. Potom umiem mäsko, tieto kúsky kuraťa a pridám ich do cibulky, orestujem ich, potom pridám túto rastcu. Ďalej moju obľúbenú domácu maďarskú papriku, nie štiplavú, ale sladkú. 3 strúčiky cesnaku, aby sme mali takýto základ pod to mäsko. Riadne to premiešame, potom to podlejeme vodou, aby pekne vyčnievali nad hladinou. No a pridáme tieto 2 bobkové listy, sú podobné ako na mojich nechtoch. No a následne to dáme dusiť zhruba to celé nejakých 30-40 minút max. Medzi tým si pripravím tieto kolienka, kupovala som ich v obchode Mere, v ruskom obchode Mere a je to český výrobok, ako môžete vidieť. Takže ich vyskúšame, aké sú kvalitné. Tu už pozerám, ako je na to mäsko. Vyzerá to úžasne, výborne. No a teraz potom, ako sa mäsko udusí, idem dorobiť tú omáčku. Pridám tak zhruba 3 deci mlieka plnotučného, zamiešam to. Môžete pridať koľko chcete vlastne tej omáčky. No a tu si už idem robiť takú zátrebku z tejto smotany na varenie zemiakového škrobu. Najlepšie je tento zemiakový škrob. Robím to aj s múkou, ale už keď mám tento škrob, tak je to úplne na nezaplatenie. Čiže vylejem to tam a už týmto tyčovým mixerom celú tú omáčku takto krásne rozmixujem do nádhernej konzistencie. Ako môžete vidieť, úplne je to našľahané, parádne. Potom to už len dochutím muškatovým orieškom, solou samozrejme, korením. Celé to zamiešam poriadne, no pozrite na tú konzistenciu, úplne úžasná. No a potom tam vrátim mäsko, ktoré som si vlastne takto odložila do misky, pokiaľ som robila tú omáčku. Čiže celé to takto pekne naspäť hodím. Nech sa zoznámia tieto kuracie kúsky s touto saténovou nádherou. No a voňalo to úžasne. Pozrite, aká pena ešte zostala z toho. To za to, že je to tak výborne našľahané s tým mixérom. Čiže takto pekne to celé ešte necháme variť, ale nie je dlho. Už len nejakých 5 minút. No a čo si dáte? Křidílko nebo stehínko? Oboje. No ja to už takto servírujem pekne na tanier. No a takto to vyzerá. Je to najobľúbenejšie jedlo môjho muža, ale aj moje. Mňam, mňam, mňam. No, takže idem na to. Ja takto v domácom. A idem to okoštovať. To moju fajnotu. O môj Bože, tá omáčka. Neuveriteľné. Taká nadýchaná, rozšľahaná. Je to super spraviť s tým mixerom, aby ste to tak rozšľahali. Fakt najobľúbenejšie jedlo môjho muža, ale aj moje, no. Je to super. Či už si k tomu dáte halušky maslové, alebo tieto kolienka. Neuveriteľné. To je chuť. Niekto dáva tú šľahačkovú smotanu, no ale je to viacej také aj kalorické. Čiže stačí úplne táto 12%, alebo majú aj 10%. Takže dobrú chuť. Majte sa. Čus.